Classic Nutrition. Na telefónnej linke mám Rada Cabuka. Ja iba pripomnem tým, ktorí nevedia, alebo si nepamätajú. Rado Cabuk pred rokom skončil na, myslím, že druhom mieste v klasickej kulturistike. Rado, dobre si pamätám? Dobre si pamätáš, Igor, bolo to druhé miesto. No, bolo to veľké prekvapenie pre nás všetkých. Ja si pamätám na to oceňovanie na majstrovstvách Slovenska v Žiline. Ja som ti ukázal, že skončil na 4. alebo na 5. mieste, tak? No, ukázal si mi presne tak. Ja už som s tým bol zmierený, už som ti hlavu ukázal, že v poriadku, čo už. No a napokon z toho bolo druhé miesto. Porazil ťa len majster Európy Paťo Štyhlic. Je to tak? Je to tak, čo som aj očakával. Poďme sa však rozprávať o tebe. Viem, že si v príprave na majstrovstvá Slovenska. My sme sa stretli, myslím, že pred 4-5 týždňami. Točili sme tvoj tréning. Tento týždeň sme sa stretli opäť. Takže poďme rozprávať o tom, ako sa zmenil Cabuk za jeden rok od Žiliny do Žiliny. No tak v prvom rade som sa celý rok snažil kvalitne pripraviť, čo dúfam, že bude aj tohto roku na Žiline vidno. Verím, že prídem kvalitnejší a snáď tam bude aj nejaký ten kilo svalu navyše. No viem, že ty si mal minulý rok veľký problém sa vmestiť do tej kategórie, takže akým spôsobom chceš urobiť to kilo svalu navyše? No, minulý rok som sťahoval veľmi veľa v posledný týždeň. Teraz to už nemám v úmysle a veľmi pomaličky tú váhu pripravujem na to, aby včas bola presne taká, ako potrebujem. A to kilo navyše bude tým, že verím, že budem naozaj kvalitnejší. No, ja som nespočítal, koľko máme dní do majstrovstiev Slovenska, ktoré sa uskutočnia v Žiline. Pripomeniem, 3. mája. Ostalo nám 35 dní. Akú máš nadváhu? Lebo zrejme ešte máš kila navyše oproti kilogramu, ktoré musíš mať na súťaži. Tak máme ešte navyše nejakých 6 kil, čo verím, že by nemal byť problém za ten čas dať dole. Pred rokom, povedzme 4-5 týždňov pred súťažou, koľko si mal nad limit? Tam vtedy som mal ešte možno 11 kil. Takže vyzerá, že teraz to máš rozbehnuté lepšie. Ja som ťa videl divákom a poslucháčom portálu Islabs, ja vlastne ukážem tvoju formu. Skúsim ju porovnať s tou formou, akú si mal pred 6-5 týždňami, aby videli, aký progres si zaznamenal. Čo by si chcel ešte vylepšiť za tých posledných 35 dní? Tak v prvom rade by som chcel ešte zlepšiť všetko dozadu, čo je chrbát, dotiahnuť hamstringy, zádok. Toto je taký prvotný cieľ a všetko ešte chcem úplne do detailov vycibriť, aby bolo naozaj vidno tú kvalitu a zjemniť, aby som mal veľmi jemnú kožu. Mm-hmm. Ťažko hovoriť o nejakých ambíciách, ale keď to bolo minulého roku druhé miesto, teraz by bolo takisto skvelé, ak by to bola Merela, čo povieš? No, bolo by to naozaj skvelé. Koho ty vnímaš ako najväčšieho súpera na majstrovstvách Slovenska po tom, čo Paťo nebude v tomto roku súťažiť? No, to práve neviem povedať, pretože neviem o nikom, kto by išiel z ľudí, ktorých by som vedel, že sú nejaká vážnejšia konkurencia, takže nechám sa prekvapiť, kto príde a uvidíme, čo povede rozhodcovia. No, možno prídu aj súťažiaci zo zahraničia, takže tá konkurencia bude ťažšia. Tak teoreticky očakávam nejakých Čechov, ale zatiaľ z tej klasiky viem, že tí najlepší sú buď nad 175, alebo sa pripravovali minulý rok na majstrovstvá sveta, takže uvidíme, či prídu aj teraz na jar. No, sám som zvedavý, v akej forme nastúpiš v Žiline a sám som zvedavý, akým miestom ocenia tvoju formu rozhodcovia. Poďme však sa rozprávať o tebe. Ak si dobre pamätám, ja som vravel, že ty si taký vedecký pracovník, ktorý sa hraje aj s činkami. Zmenilo sa niečo v tvojom živote, alebo stále to platí? Si vedecký pracovník a popri tom trénuješ? Ešte minulý rok som počas prípravy dokončil vysokú školu. Uh-huh. Bol som v podstate prijatý aj na doktorandské štúdium, ale nakoniec som sa rozhodol, že už ďalej nebudem pokračovať, že sa chcem naplno venovať cvičeniu, činkám a trénerskej činnosti, ktoré ma silne napĺňa. Ty pôsobíš v Prešove. Čo na tebe klienti najviac oceňujú, alebo čo u teba vyhľadávajú, prezrať? Tak ja verím, že
sú to najmä skúsenosti, správny prístup a môj prístup k tomu, že sa stále vzdelávam, snažím sa hľadať nové trendy a naozaj vycíliť všetko, čo sa dá na sebe a tým pádom aj na svojich klientov. Čo tí tvoji klienti najviac požiadajú? Chcú schudnúť alebo nabrať na svalovej hmote? No ja mám väčšinou ľudí, ktorí chcú najmä schudnúť. Čiže s tým sa stretávam najviac a zatiaľ sme celkom úspešní. No čo ty radíš klientom? Ako chudnúť? Prestať jesť a hýbať sa? No toto je asi taký najzákladnejší problém. S tým sa stretávam veľmi často, že každý si myslí, že najdôležitejšie je prestať jesť. A pritom väčšinou treba začať jesť. Ale správne, v správnych časoch a hlavne pravidelne. Tomu doplniť cvičenie. Rozumiem, čo sa týka klientov. Máš viac žien, ktoré chcú schudnúť, alebo viac mužov, ktoré chcú schudnúť? No, musím sa priznať, že mám viacej žien. Tie ženy nejak viac dávajú pozor na tú svoju postavu a majú väčšiu potrebu s ňou niečo robiť. Ja keď si spomínam, povedzme 10-15 rokov dozadu, tak viac o svoju postavu sa starali dievčatá, povedzme vo veku 19 až 25 alebo 30 rokov, ako to je v súčasnosti. Máš viac klientiek, ktoré sú vekovo staršie alebo mladšie? Musím sa priznať, že mám viac vekovo staršie. Mne sa vidí, že práve teraz je to tak, že naozaj tie ženy sa začali do seba starať v každom veku a chcú vyzerať stále dobre. A jedno, koľko rokov majú. Myslím, že to súvisí len s tým vzhľadom, alebo tie ženy vekovo staršie si začali uvedomovať, že ak sa nebudú hýbať, ak nebudú si dávať pozor na tú stravu, tak v podstate sa im zhoršuje aj zdravotný stav? No, presne ako hovoríš, v podstate teraz už nikto do fitka nepríde úplne fit, že povie, nemám vôbec žiadne zdravotné problémy a môžeme makať naplno, väčšinou každý príde niečo, nejaký svoj zdravotný problém vyriešiť. Teraz v podstate všetci pracujú v sedavom zamestnaní, čiže minimálne bolesti chrbta a s tým spojeným malou pohybu na dváha sú veľmi bežné. Viem podľa Mariana Čambala, kvôli tomu, že Marian tiež pôsobí ako osobný tréner, že tá príprava v prípade, že máš aj klientov, je pomerne náročná. Vlastne človek si musí presne naplánovať stravu, odpočinok, prácu s klientom. Koľko ty klientov zvládneš aktuálne denne? Prezrať. No preto, keď je ten silnejší deň, tak je to nejakých 12 klientov. Ale snažím sa to korigovať tak, aby sa to naozaj dalo zvládnuť, pretože byť pravidelne hladný, unavený a usmievať sa na tých tréningoch a odovzdávať pozitívnu energiu je v takomto prípade dosť ťažké. Keď som sa rozprával s Marianom, tak Marian vravel, že tí ľudia, ktorí ho vyhľadávajú ako personálneho trénera, oceňujú to, že je majster sveta, že dosiahol titul majstra Európy, že vyhral Arnold Classic. To súťaženie pomáha aj tebe v prípade, že potrebuješ získať klientov alebo tých klientov to v podstate ani nezaujíma a hľadajú len nejaké riešenie svojho problému u teba? Musím sa priznať, že u mňa je to tak, že v poslednej dobe som začal zverejňovať výsledky svojich klientov a práve to priviedlo ďalších ľudí. Čiže jednak ľudia chcú, aby osobný tréner vyzeral dobre, ale až tak veľmi to súťaženie ich nezaujíma. Ich zaujíma to, aby videli oni výsledky a inšpirujú sa ďalšími klientkami, ktoré to úspešne zvládli. Vieš čo, čakal som túto odpoveď, takže poďme rozprávať teraz o motivácii, prečo súťažíš. To znamená, že v biznise ti to veľmi nepomáha, ale napriek tomu opäť ideš na súťaž. Prečo? No, v prvom rade je to kvôli sebe. Chcem si niečo dokázať, chcem dokázať, že na to mám a že viem spraviť každý rok lepšiu formu a vydržať tú ťažkú prípravu, pretože si myslím, že je to naozaj ťažké a nie každý má na to, aby to zvládol. Čo je podľa teba v príprave najťažšie? Psychika. Vydržať dietu, tvrdo makať a pritom fungovať v bežnom živote a všetko to dokopy. Nemáš ty ako človek, ktorý má skúsenosť s tréningom, s ťažkým tréningom, so stravou, problém napríklad s hladovaním? No musím povedať, že problém s hladovaním, dá sa to zvládnuť, ale určite to vplýva jednak na moju náladu. A tradične chlapi sú dosť nervózni, keď sú hladní. A s týmto ja musím pravidelne bojovať. No mám také skúsenosti, že ak je kulturista v diete, trpí celá rodina, ako to je v tvojom prípade? Bohužiaľ je to tak, no.
rodina si na to už troška zvykla, horšie na to moja priateľka, ktorá ešte na to nie je úplne zvyknutá. Našiel som si tú správnu a ona to všetko sa snaží tolerovať, ale nie je to ani pre ňu ľahké. No, ľahké to nebude, ale predpokladám, že toto je tvoja posledná súťaž, lebo už minulého roku si hovoril, že je to posledná. Takže to teraz by mala byť fakt posledná. Čo ty na to? Uvidíme. Dúfam, že áno, ale tá chuť proste súťažiť a zlepšovať sa je stále v tebe a tej sa asi nezbavím. Čiže momentálne asi áno, ale nehovorím to, že to bude takto navždy. No uvidíme, ako to dopadne po majstrovstvách Slovenska v Žiline. Rado, ďakujem pekne za rozhovor. Ja vám pripomeniem, na telefónnej linke som mal vicemajstra Slovenska v kategórii klasická kulturistika do 175 cm z minulého roku. Rada Cabuka, ktorý je aktuálne v príprave aj na majstrovstvá Slovenska, ktoré sa uskutočnia v Žiline 3. mája. Prajem všetko dobré, vyľať formu do maxima. Vidíme sa v Žiline, alebo aj o niečo skôr ako v Žiline. Prajem všetko dobré. Ďakujem pekne, Igor, a ďakujem aj za hlavu. Pozdravujem všetkých.